Takže vítajte u nového videa a v tomto dieli som sa rozhodol, že pôjdeme do jaskyne. Tak, táto môžeme ísť po vodopáde dole. Tak, táto rýchlo dojdeme dole. Tak. Tak, už sme dole, tak. Môžeme rovnať tiež tento kameň. Či iron. Tak. Tak ešte tento. Alebo kašlem na ňo, lebo je úplne hentý príšere. Tak. Takže asi môžeme sa ísť najesť. Tak môžeme to aj preskúmovať tento mineshaft a tady je to asi prázdne. No není. A je. A do keľu. Creeper. Nevadí. Ešte jen skoro to potrebujem zabiť. Tak. Rýchlo ísť niekde preč, aby nás nezabil. Tak pozor na hlavu si dám. A už jde po mňa jaký jazyk. Mob. Ale vím jaký. Tak, tady je českovka preskúmam a zlaté jablko a semenka na melón. Tak zoberme to všetko. No ešte ne všetko a musím sa ešte postarať do tohoto zombíka. Tak, najeme sa. Tak a môžeme to ísť zobrať zas tie veci, lebo predtým sme to nezobrali. Tak. A včil. Pôjdem asi po tomto mineshafte. Tak asi tady tu môžeme ísť. Prázdna ulička. Tady je iron. Počkaj, a toto zombíka sa musím postarať. A od tohoto. Tak. Musíme počkať. Tak a medzi tým, co budeme čakať, až sa dohydlujeme, vykopem tento iron. Tak. Tak ešte tady tento iron vykopeme. Tak. A musím to mať tak skočiť dole však, lebo no, to tam vybuchlo creeper, alebo zombík. No zombík a to ľahko dáme dole. Tak. Tak ešte títo, zoberme to a musíme si nájsť nejaký blok, aby sme sa mohli dostať hore. Tak. Dobre, sme hore z tej diery. Tak a tady nic není. Tak a hned dole mineshaft, asi tam půjdem. A asi ano. No alebo jen tam to je zasypané, tak půjdem tady dole. A musím sa ešte dohýlovať. Ukáž tady co je. Tady je nějaká jaskyňa a nic tam moc není také. Já tady jsem nechcel spadnout. Tak. Takže po dlhej dobe sa vám ozývam a našiel som diamanty. Tak. Konečně se našel diamanty. A že by byly více jak 2, či iba 2. A iba 2. Čaká, dosvětlíme to tady trochu. Tak. Dobre. No tak dobre, ideme tady zabiť toho skeletona.
Tak osvětlíme to tady trochu a ještě tohoto zombíka zabijeme. Tak. Dobre. Tak a jdeme tady do této jaskyně. A tohoto zombíka zabijeme. Tak aj títo irony zobereme. No ale až keď nám dajú pokoj títo a kedy zabijeme. Lebo tie nám tak pokoj nedajú ľahko. Tak dobre, tak dám si to armor aspoň na sebe na chvíľu. Tak ideme sem do tejto jaskyne a tady je iba skeleton, zabijeme ho. Tak, osvietlíme to trošku, tak. Tak, dobre. A tady je láva. A tady slime ball. A zoberiem ho však, hodí sa na nieco. Tak a ideme asi sem hore. A creeper, ne, creeper. Tak. Dobre, treba sa dohýlovať. Tak. Takže môžeme ísť sem. A tady je asi slepá ulička. Není ukáž tady, že hore. A však tady jsem byl. Tady je ta láva. Tak. A ne, zase ma někdo chytil, ale nevím, kdo to byl. Tak. Můžeme ísť do tejto ještě se podívat. A počkat, aby jsme se trochu dohýlovali. Tak. Dobre. Rýchlo sa dohýluj. Tak. Dáme si nejaké kamene do ruky. A môžeme ísť hore. Jej, tady položíme ešte pár bloků. Tak táto hore. Dobre. Dobre, tak už za chvíľu asi budeme hore. No sme. Ale ešte vyššie sa musíme dostať k východu. Rýchlo. Tak. Ne. Takže, ak sa vám toto video ľúbilo, nezapomeňte ma sledovať a dovidenia.